Ahojte, vítajte u ďalšieho videa. Toto video je Subway Surfers. No, počkám, kým sa to ešte načíta. Jak som sa teda kúkal, tak je toto videjko by som... Alebo by som ho mohol robiť trochu kvalitnejšie na to, že budem mať asi 10 minút cca. Ono je menej. Tak tam 3 videjka hneď po sebe. Takže tak. No. Takže tak, no. Už som aj tak docela unavený. Takže pôjdem spať. Aj ten komentár už vidíte, že není silný moc. Čo sa seklo? Alebo to bola moja. Prepáčte za malé, jak si to počuli, alebo za nejaké hovorenie. To bol ten chlapec, čo som vám hovorila v druhom dielu. Teda, dúfam, že toto tretí. Sa ne. Prepáčte, ja dám niekedy taký pamäť. Ale som náš v pohode. Ja nič. Keby niečo na tých videjkách, je to ako keby som bol dievča, ale ja som chlapec. Za chvíľku toto videjko asi ukončím. Viem, že má len 3 minútky teraz. Teraz pre mňa je neuveriteľné. No ale uvidíme. Robiť minimálne 2 videjka denne, podľa toho budem stíhať, ale 3 alebo aj 4. Maximálne 4 videjka denne budú vychádzať. To sa pripravte na čo to bude. To bude nával videjek. Asi ani nebudete stíhať. No vlastne je hrbít teraz krátke. Ja viem, že je to nejaká sračka teraz ešte, ale potom budem ja teraz iba že veľa hodín, tak ja to nepôjdem. No. Bude. Ale za dlho. Ja
ideme na dobrú vodu. Keď niekto nevie, kde to je, tak to nie je ešte. No, ešte si dáme jeden ten beh a potom už toto videjko ukončím. 6 minút, no to bude akurátny čas. Končenie. Takže dúfam, ja viem, že sa vám toto videjko asi nelúbilo. Ak sa vám ľúbilo, tak môžete dať like, odber. Ak sa vám nelúbilo, tak proste dajte dislike alebo nedajte nič. Dobre, tak ahoj.